Mestské slávnosti Nitra Milá Nitra odštartovali prvým podujatím, v ktorom sa stretli siláci a súťažili o svetoplukové prúty. Miestom zápolenia sa stal Mestský park na Sihoti. Treba to považovať za určitú tradíciu, je to 5. ročník, takže práve preto som rád, že to je v Nitre. Ťahanie kamiónu, prevrácanie 400 kg pneumatiky, dvíhanie 100 kg klady v časovom limite 1 minúta či držanie svetoplukových prútov boli netradičné disciplíny, v ktorých si siláci zmerali svoje sily. Ľúbi sa mi to, áno. Prišli sme do parku a bolo to tu, no tak sme sa tu zastavili. Niektorí muži z publika dostali v rámci programu možnosť vyskúšať si jednu zo silových disciplín. Podľa slov mnohonásobného víťaza v silových súťažiach však nie každý môže pestovať tento šport. Prvé musí byť vôľa robiť tieto veci, po druhé aj genetika. Musíte mať výšku minimálne 1,80 m, 85 váhu od 100 kg vyššie. V porovnaní s minulým rokom, kedy sa súťažilo v tropických teplotách, tento rok počasie trochu neprijalo. Nepodpísalo sa to však na spokojnosti divákov a organizátorov. Organizujeme podujatia po celej Európe, či v Poľsku, či v Čechách, či v Grécku. Ale radi prídeme zorganizovať toto podujatie znova o rok do tohoto krásneho, najkrajšieho mesta na Slovensku, Nitry. Iveta Sabolová, televízia Nitrička.